Galánsky policajti riešili dopravnú nehodu, ktorá sa stala medzi obcami dolnej saliby a kráľov Brod a skončilo po nej auto prevrátené na streche. Galánsky policajti riešili dopravnú nehodu, ktorá sa stala medzi obcami Dolnej Saliby a Kráľov Brod a skončilo po nej auto prevrátené na streche. Podľa prvotných informácií mala 59-ročná vodička predchádzať kamión. Pravdepodobne sa nepozrela do spätného zrkadla a ľavou stranou zachytila druhé vozidlo, ktorého vodička ju už v tom čase predchádzala. Jej auto dostalo šmik, narazilo mimo cesty do stromu a skončilo prevrátené na streche. Pri nehode sa zranila 48-ročná spolujastkynia, ktorá bola prevezená na ošetrenie do nemocnice. Policajti nezistili alkohol ani u jednej z vodičiek. Presné príčiny a okolnosti sú v štádiu vyšetrovania.